Dnes sme boli opäť svetkami masívneho šírenia strachu a paniky od lídrov progresívneho Slovenska. Kamerové systémy, ktoré sa na celom svete používajú pre ochranu ľudí a bežne sa umiestňujú na školy, sú pre Šimečku, Spišiaka a ďalších expertov nepriateľné. Na konci tlačovky sa sami novinári pýtali, čo vlastne progresívci hovoria, keďže viaceré slovenské školy už kamery používajú a ich vedenie si toto opatrenie pochvaľuje. Rád by som vedel, či sa predstavitelia progresívneho Slovenska po tlačovej konferencii okamžite presunuli na stretnutie s pánom primátorom Bratislavy, Matušom Valom. Napokon, po celej Bratislave sú už rozmiestnené kamery na monitorovanie a zabezpečenie bezpečnosti obyvateľov hlavného mesta. Ale teraz vážne. Bohužiaľ, okrem šírenia nepodložených fikcií a strachu, sme sa vlastne z ich tlačovej konferencii nič dozvedeli. Na jednej strane chcú riešiť výhražné e-maily na školách a na druhej strane nechcú zvýšiť bezpečnosť detí len preto, že s týmto nápadom prišla súčasná vláda. Kamerové systémy budú jednak v reálnom čase monitorovať potenciálnu hrozbu, ale zároveň budú slúžiť aj pre odstrašenie rôznych individuí, ktoré by chceli napríklad našim deťom pred školou ponúkať drogy. To, že drogy progresívcom nevadia, dobre vieme, na tlačovke konec koncov rečinil aj pán Spišia, ktorý by ich najradšej zlegalizoval. Bohužiaľ, progresívne Slovensko svojimi vyjadreniami čoraz viac ohrozuje bezpečnosť ľudí na Slovensku a pokračuje v zaťahovaní detí a ich rodičov do politickej kampane. Už im nestačí, že svojou kampaňou zameranou proti dôchodcom docielili to, že deti považujú za normálne si robiť posmešky z našich seniorov, ale aktuálne nemajú problém ohroziť opatrenie, ktoré má za cieľ zvýšiť bezpečnosť našich detí v našich školách. V strane hlas sa ale riadime inými hodnotami. Pre nás je bezpečnosť, stabilita a pokoj pre ľudí na Slovensku úplnou prioritou. Naše deti chceme vychovávať v bezpečnom prostredí a tak, aby starším ľuďom prejavovali úctu a čerpali od nich rady a skúsenosti.